Pozdravím všetkých pri ďalšom videu. Dnes to bude tiež také špeciálne video na 1. maj 2025 z jednej akcie, a to je Farská púť pri príležitosti jubilejného roka 2025 z podunajských biskupíc od tohto krásneho historického kostola svätého Mikuláša z roku 1921 a bude popri Dunaji smerovať do dedinky Báč, čo je asi 25 km, kde sa nachádza jubilejný pútnický kostol svätého Antona Paduánskeho. Krásny deň, väčšina trasy pôjde okolo Dunaja, po jeho nábeží, tak postupne z celého dnešného dňa budem dávať vstupy, ak uvidím niečo zaujímavé. V každom prípade na konci sa vidíme v Báči pri pútnickom kostole svätého Antona Paduánskeho. Tak už sme na ceste, pekná rovinka, pekné počasie na juh od Bratislavy, asi 20 účastníkov. Pokračujeme ďalej. Tak pokračujeme rovno smerom k Dunaju, tuto cez nejakú hlavnú cestu, každý svojím tempom. To ide pekne. Takže sme opäť v chránenej krajinskej oblasti Dunajské Luhy. Tuto vlastne kanál po ceste. Krásne prostredie, krásne lesy. Výborný čas. Takto pokračujeme. Všetky vekové kategórie. Pôjde to vlastne smerom k Šamorínu a samotný Báč je potom za Šamorínom. Tu je dokonca nejaká taká kompa po ceste. Takže máme aj takéto veci po ceste. No ešte musím to kompu natočiť. To je parádna vec. Ale pôjde tam do hore do posúda budova tam. Tak, tuto máme takú malú zástavku na občerstvenie, doplnenie tekutín. Taká križovatka, cyklotras. Ale pôjdeme po tej druhej strane kanálu, po polnej ceste. Ďalej. Takže tu sa nachádzame pri mestečku Šamorín. Tu je vlastne nábežie okolo Dunaja, ale ideme touto poľnou cestou stále rovno. Blížime sa k cieľu. Tam oproti už vidieť väžu kostola v Báči svätého Antona Paduánskeho. Už len cez tento most, cez dedinu a sme tam. Celú cestu sme vlastne išli medzi nábežím po pravej strane a po pravej strane aj Dunaj a po ľavej strane je vlastne tento kanál, takže takýmito peknými polnými cestičkami sa blížime k cieľu. A je tu cieľ našej cesty, kostol svätého Antona Paduánskeho
Putnický kostol, putnické miesto určené aj na tento jubilejný rok. Takže tu vlastne ukončíme dnešnú púť z Podunajských Biskupíc do Báču, ktorá mala okolo 25 km.